A develop modul, tak by som povedal, ten proces sa u mňa vyvíja aktuálne, to posledné, čím sa teraz zabávam, tak je to, že ma začali baviť naozaj také filmové looky, ako klasický film. Dlho som sa tomu vyhýbal tomu, aby som si, v zásade nikdy som si v Lightroome nevytvoril žiaden preset, myslím taký nejaký, že kreatívny nejaký look alebo niečo také, okrem len nejakých takých praktických, že doostrenie na začiatku a podobné veci. V poslednej dobe som si nakúpil nejaké presety a hrám sa s nimi a najviac teraz naposledy ma bavia, a určite poznáte firmu VSCO, ktorí majú nejakú sériu takých filmpakov. Ja som si zatiaľ kúpil nejaký taký esenciál základný, kde je niekoľko filmov, ale vyzerá to fajn. Nebolo by asi fér, keby som to použil, aj keď teda naozaj posledné joby, ktoré som teraz odozdával, som sa pohral s týmto a celkom som s tým spokojný, ale toto je v podstate efekt, ktorý používam. Alternatívne používam software od Alienskin, ktorý má označenie Exposure, teraz je v 10. verzii. A je to len preto, že je to v podstate samostatný standalone program, ktorý tiež dokáže vyvolávať rávy, čiže v podstate je to konkurencia Lightroomu. Zatiaľ myslím, že Lightroom vyhráva, ale čo sa týka tých efektov, tiež sú tam celkom dobré, čo sa týka filmových. Čiže ak ste do takéhoto nejakého smeru orientovaní, myslím si, že takéto niečo určite sa dá vyskúšať, ten workflow je celkom komfortný. A ja to budem teraz robiť vyslovene len v Lightroome a len tie úpravy, ktoré by som v zásade robil. A keď sa pozrieme v podstate na túto fotku, tým, že sme mali okno, ktoré bolo relatívne blízko, tesne mimo vlastne hľadáčika záberu, tak je jasné, a ešte k tomu biela košela, že táto jedna strana bude v podstate vždycky trošku svetlejšia, napriek, aj keď sme teda exponovali na najsvetlejší bod v tvári. Znamená, že ten kontrast bude veľmi veľký. Keďže ste so zdrojom svetla blízko, vždy máte väčší kontrast na scéne, čím ste ďalej, ten kontrast je menší. Ja osobne mám rád takéto kontrastné zábery, kde v tieňoch v podstate veľakrát strácam detaily, ale v zásade mi to až tak veľmi nevadí. Znamená, že prvé, čo spravím, tak je samozrejme vyváženie bielej, použijem na to kapátko. A to, čo som použil v fotoaparáte, bolo vyváženie bielej na cloudy, čo používam v podstate naozaj 90% času, aj keď je vonku slniečko, pretože tie fotky sú také teplejšie a mám radšej také teplejšie farby. A vidíte, že veľmi sa to nejako neposunulo. Keď sa pozrieme, tak v zásade sa len trošku taký magenta nádych stiahol, vyzerá to fajn. Keďže sme fotili v manuálnom režime, čo je súčasť toho workflow, a keďže sme fotili pri konzistentnom svetle až na tieto posledné 3 snímky, kedy sme vlastne ženicha dali trošku ďalej od zdroja svetla, tak viem, že môžem vlastne všetky fotky označiť a všetky veci, ktoré som doteraz zmenil, čo bolo len vyváženie bielej, môžem aplikovať, čiže nemusím sa tu teraz hrať s týmito klikačkami. A okrem spot removal, cropu a local adjustmentov, ktoré naozaj nechcem aplikovať hromadne, a môžem dať synchronize a viem, že mám v podstate dobre vyvážené fotky. A zvyčajne tá úprava, keď je to naozaj korektne naexponované a viete pracovať so svetlom, nemusí byť nejaká veľká. U mňa je to väčšinou o tom, že len stiahnuť v podstate trochu highlighty, nemôžete to prehnať, väčšinou tých 100 je vždycky veľa, pretože potom tá biela košela začne vyzerať ako taká šedá, čiže naozaj len trošku jemne. A takisto potom vytiahnem aj shadows, čo je v podstate, že znižujem trošku kontrast, ktorý som tam na začiatku mal. OK? Zvyčajne z nejakého dôvodu vždycky skončím veľmi na podobných hodnotách, čiže keď tam minus highlights 35, shadows 35, je to väčšinou o tom. To, čo robím od istej verzie Lightroomu, hneď potom, ako si nastavím teda ten medium contrast curve, tak je v položke Effects je poličko Dehaze. Je to efekt, ktorý som doteraz robil vždy vo Photoshope, takým trikom, kedy som vlastne obrátil hodnoty v Unsharp Mask. Dehaze mi ten efekt pripomína asi najbližšie, takže ho používam a v podstate to aplikujem na všetky fotografie, čiže môžem to spraviť aj teraz. V Develop module si označím všetky fotky, vyberiem si Autosync a v podstate pohnem Dehaze na všetkých fotkách nejakých plus 5 bodov, nie viac, možno 10 maximálne. Nesmiete to prehnať, pretože potom vám to tú pleťovku začne trošku preháňať. OK? Čiže teraz to mám vlastne aplikované na všetkých fotkách, už sa k tomuto nastaveniu nemusím nemusím vlastne nejako vrácať. Čiže v zásade som len nejakým spôsobom
stiahol kontrast a aplikoval som to vlastne na všetky fotky. Takže keď sa pozriem, sync, tak máme vlastne rovnaké nastavenia. Tým, že je to všetko konzistentné, tak v podstate ani nechcem upravovať každú jednu fotku zvlášť. OK? Túto fotku by som možno trošičku viacej presvetlil. Ak sa pomýlim väčšinou expozične, tak je to v rozsahu nejakých tretinky expozičného stupňa. Nikdy nie viac. A je to vďaka tomu, že naozaj na začiatku si v podstate tú expozíciu nastavím v manuálnom režime a to svetlo sa mi nemá nejak veľmi ako posunúť. A keď sa posunie, tak sa posunie naozaj o nejakú tretinku expozičného stupňa. A tu sme fajn. Myslím si, že všetky tieto nastavenia, takisto aj túto fotku by som trošku viacej zosvetlil. A všetky tieto nastavenia sa dajú aplikovať aj na tieto fotky, napriek tomu, že tu vidíte, že to svetlo je menej kontrastné, že ten tieň na druhej strane vlastne nie je taký výrazný. Je to kvôli tomu, že sme išli ďalej vlastne od svetla. A čo je tuto v podstate na tejto fotke problematické z pohľadu tonality? Samozrejme tiež môžeme vyvážiť bielu. Takže teraz je trošku neutrálnejšie. Môžeme to aplikovať na všetky fotky, aby sme na to nezabudli. Je to, že ruky mal v podstate bližšie k zdroju svetla ako tvár, čiže ruky sú svetlejšie. Vždy to, čo je na fotke najsvetlejšie, tak bude vlastne pútať pozornosť. To asi pravdepodobne viete. To znamená, že bolo by fajn, ešte sa pozriem, či tu máme vlastne to dehaze aplikované, máme plus 10, čo je super, že v podstate sme sa z tohto dostali sem. Dobre je používať, a Lightroom je v podstate v tomto jedinečný, že má tento radiálny filter a tu si môžete spraviť nejaké presety. Ja tým, že som si nejaké nakúpil, tak už to tam bolo. Môžem v podstate zosvetliť o 0,5 stupňa nejakú časť fotky. Ops. A väčšinou je to tvár. Takže dám, že invert. OK. A druhým filtrom môžem zase stmaviť ruky. A keď sa pozriete v podstate, tak sa nám trošku tá pozornosť dostala naspäť na tvár. OK? Je to v podstate regulárna technika, ktorá sa používala v čase filmu, dodging and burning. Keby som to chcel vyriešiť priamo v kamere, musel by som sa naozaj asi veľmi, veľmi snažiť a dať tú tvár v podstate pred ruky, poza by nevyzerala možno úplne tak prirodzene a tak ďalej. Takže toto je pre mňa naozaj taká regulárna úprava, ktorú som ochotný v podstate akceptovať. A tu máme nejaký detailnejší portrét. V zásade môžeme spraviť to isté, čo sme robili, že môžeme stiahnuť trošku highlighty, aj keď v tomto prípade ani nemusíme, ten kontrast je tu v podstate nízky, ale možno by som vytiahol trošku shadows. Tým pádom stiahneme aj highlighty možno. A aplikoval by som to v podstate na všetky fotky. A už by som sa v podstate pohral len s expozíciou. OK? A v tejto fázi v podstate sa nejakého doostrovania ani nejako neriešim, pretože to, čo je defaultné v Lightroome, tak väčšinou stačí. Je pravda, že ISO a šum môžu byť niekedy problematické, ale je to o tom, že jak poznáte v podstate svoju kameru. Ja používam full frame Canon 5D Mark III, dneska sú vyššie modely, ktoré to ISO zvládajú pomerne dobre. A pri ISO 1600 v podstate nemám nejaký veľký problém. Podmienka je, aby ste naozaj kvalitne exponovali tú fotku, aby ste ju nepodexponovali, pretože keď ju potom vyťahujete o 1 alebo proste 2 expozičné stupne, ten šum sa tam objaví a máte problém. OK?
Čiže akýkoľvek fotoaparát, trafte expozíciu, prípadne trošku preexponujte a potom ju stiahnite a môžete používať akékoľvek ISO. Druhá vec je, že pokiaľ začnete tlačiť fotky, napríklad robiť fotoknihy alebo niečo také, a fotka, keď sa dostane na papier, tak absolútne nemáte žiaden náznak šumu. Hej? A sú veľakrát sú prípady, kedy pridávam grain a v týchto filmových efektoch je to v podstate skoro pri každom a tá fotka sa dokonca zostrí. Takže niekedy, keď mi ujde autofokus, že mi zaostrí trošku na zadné oko alebo niečo také, tak použijem taký trik, že pridám grain a tá fotka vyzerá ostrejšia. Keď sa zmenší a vytlačí sa, vyzerá to fajn. Čiže šumu by som sa ja pôsobne vôbec nejakým spôsobom nebal. OK? Dobre, poďme na nevestu. Tak ako pri pozovaní a pri veciach, na ktoré si musíte dávať pozor pri ženskej forme, svojím spôsobom musíte pracovať oveľa tvrdšie ako fotograf. Pri mužoch sú len 3 veci, ktoré im vadia väčšinou. Takisto aj v postprocese sa venujem tej neveste alebo proste dievčatám trošku viacej. A je to v podstate aj kvôli tomu, že sú naozaj baby citlivejšie na viacej vecí a väčšinou nevesta má oblečenú bielu a biela v podstate rozširuje, takže chcem ju spraviť naozaj proporčne lepšie vyzerajúcu na fotku ako v skutočnosti. My sme mali šťastie, že sme mali krásnu modelku, ktorá nemala žiadne nejaké problémy, ale v reálnom svete všetci dobre vieme, že nefotíme úplne ideálne ženy a každý máme nejaké problémy, niekto má väčší pupok, niekto má dvojitú bradu, niekto má širšie ruky, bla bla bla, takže naozaj tých neperfektností je pomerne stále veľa. Takže treba si dať na to pozor. Čiže začneme tým, že naozaj vyvážime si bielu, nájdem si nejaký neutrálny bod a vidíme, že v podstate trošku sa nám tá pleť zreálnila a môžeme sa pohrať v podstate z highlights, aby sme dostali trošku viacej detailov, takisto aj shadows. Vidíte, že tá hodnota plus minus najlepšie vyzerá, keď je rovnaká. A tu keď si všimnete, v tejto časti histogramu, vidíte, že máte v podstate modrý kanál a trošku viacej vpredu ako ten globálny, ako celú expozíciu. Je to kvôli tomu, že pracujeme v podstate s bočným svetlom, ktoré je veľmi blízko a jednu časť scény máme vlastne nasvietenú tým zdrojom svetla, na ktoré sme vlastne vyvážili bielu a druhá časť je vlastne tieni. A vieme, že tieň je v podstate modré svetlo. Takže v podstate, keď chceme stiahnuť tento nádych, lebo nemáme na fotke nič modré, okrem toho, že ona má tuším modré oči, alebo nejaké také zelené, tak je na to v podstate taký trik, ktorý používam v Lightroome, a to je saturation a stiahnuť v podstate modrý kanál. A všímam si histogram a do momentu, kedy sa mi vlastne tento modrý kanál v podstate schová, tak viem, že mám v podstate vyriešený problém. A keď sa teraz pozrieme, čo sme spravili, tak si veľmi jemne všimnite, ja to skúsim priblížiť, aby ste to videli, že sme dostali vlastne z týchto tmavých záhybov a ten modrý nádych v podstate z tých šiat preč. Dúfam, že to vidíte na svojich obrazovkách. OK? Takže keď máte bielu, je viac než pravdepodobné, že túto úpravu si budete musieť osvojiť a spraviť. A ďalšia vec, ktorú v podstate robím, je v novej verzii zase teraz zmenili trošku, spravili samostatný tab na Transform. Keď máte staršiu verziu, pravdepodobne to máte pod nejakými lens correction vecami. Môžete samozrejme kliknúť na nejaké automatické úpravy, ale to ma teraz nezaujíma, ja tu nejdem riešiť nejaké zbiehajúce línie alebo niečo také, ale čudujte sa svete, v Lightroome, keď použijete tento trik, tak v podstate sa vyhnete tomu, aby ste museli ísť do Photoshopu a použiť Liquify. OK? A keď sa pozriete na túto záložku alebo tento slider aspekt, zakliknite si, že constraint crop, aby vám to automaticky aj kroplo, tak keď pôjdete aspektom trochu doprava, tak všimnite si, ako sa, ja to teraz preženiem, ako sa v podstate naťahuje dohora tá nevesta. Hej? Samozrejme 100 je maximum, ale vám stačí v podstate nejakých plus 3, plus 5, maximálne do 10. A keď sa pozrite sa, ako sme ju natiahli, ako vyzerá trošku jemnejšie, štíhlejšia. Vidíte to? Čiže veľakrát nemusíte ísť v podstate do
do Photoshopu a máte v podstate toto všetko vyriešené. OK? Čiže keď máme tieto úpravy spravené, sú to globálne úpravy, tak vieme, že ich môžeme v podstate aplikovať na všetky fotky v tejto sérii. A kľudne by som išiel možno, že až sem, pretože viem, že to bolo vlastne pri jednom zdroji svetla. Avšak musíme sa ešte vrátiť a musíme sa vlastne pohrať ešte s lokálnymi úpravami. Na to použijeme tiež tento radiálny filter. Nevesta má obnažené rámená. To sa stáva v podstate pomerne často. A keď by mala závoj, tak 90% času by mala ten závoj na ramenách, pretože toto v podstate je expozične rovnaká plocha ako tvár a môže to v podstate veľakrát pútať pozornosť. Tým, že to rameno môže byť bližšie k zdroju svetla, môže to byť problematické. Takže veľakrát robím to, že v podstate stmavím okolie tak, aby v podstate fokus išiel na tvár. OK? Je to veľmi jemné a keď sa pozriete, tak v zásade sme dosiahli tento efekt. Ak sa vám ten efekt zdá na pol expozičného stupňa príliš, môžete ísť len na tretinku, ale veľmi, veľmi jemne a dostanete naozaj ten fokus tam, kde potrebujete, pretože vy už viete, že to, čo bude na fotke najsvetlejšie a najostrejšie, tam pôjde pozornosť ako prvá. A od istej verzie Lightroom môžete, a to spravili podľa mňa veľmi super, posúvať tieto lokálne nastavenia. To znamená, že ja si ich viem teraz prekopírovať na, povedzme, všetky fotky, ktoré chcem. Takže vrátane radiálneho filtra. A jediné, čo musím spraviť, je teraz prejsť každú jednu fotku a tú pozíciu v podstate upraviť. Tuto viem, že to bude plus minus v poriadku, ale v podstate, keď vidíte, tak môžem vlastne ako keby trošku tak malovať svetlom. Hej? Veľmi, veľmi jemne. Idem na ďalšiu fotku. Na ďalšiu. A takto vlastne prejdem manuálne všetky fotky, ktoré mám. A ste zatiaľ so mnou? Všetci? Tie nástroje nie je vidieť. Ktoré nástroje? OK. Teraz je to lepšie? Skúste mi napísať, že či teraz vidíte celú plochu obrazovky. A ja zatiaľ budem pokračovať. A tu sme v podstate chceli dať detail na túto stuhu. Hej? Čiže tam bude lepšie, ak v podstate trošku toho svetla namalujem viacej sem. OK. Tu zase sme chceli v podstate dať akcent aj na tie náušnice, takže zosvetlíme aj tie. Skúste mi dať vedieť, či je všetko v poriadku s obrazom. Už som to pochopil, že tie panely sú nevidieť. Teraz som skúsil niečo zmeniť v tom screen sharingu, tak len mi dajte vedieť, či je to OK, lebo mne sa to celý obraz teraz rozbil. Dajme share. No, čakám na váš feedback. Neviem, či je to v poriadku alebo nie. Ja to tu vidím trochu inak ako vy, takže... Takže poďme ďalej. Tuto máme náhrdelník. A tu vidíme, že máme v podstate trošku inú expozíciu. A možno, že sme išli bližšie k oknu s tými rukami, pretože sme chceli dostať svetlo naozaj do toho náramku. Takže tu vidíte, že v podstate tá istá úprava nejako nefunguje a my sa vieme kedykoľvek samozrejme vrátiť naspäť a trošičku tú expozíciu stiahnuť. OK? Čiže povedzme, že takto.
A tu sme tiež OK. Tu išlo skôr o toto nastavenie, o vlastne zadok šiat, ako keby detailu, takže tu nemusíme dávať nejaký akcent, ale takisto vidíme, že máme v podstate trošku údenú expozíciu. Takže aby sme tam zachovali tie detaily, tak ju trošku stiahneme. Tu išlo v podstate o tú sponu vo vlasoch, takže môžeme ten akcent dať trošku viacej sem. A tak ďalej, a tak ďalej. Tu išlo samozrejme o náušnicu. A tu som ukazoval, že ako sa dá spraviť takýto efekt priamo v fotoaparáte bez Photoshopu. A samozrejme kompozične mi to trošku ušlo, takže budem musieť tú fotku nejakým spôsobom kropnúť. A nechcem tam vidieť túto stranu, takže to skúsim kropnúť trošku viacej takto.